Slovensko, naše Slovensko je dobre ho poznať, dobre. A môže sa vám to niekedy aj v našej súťaži zísť. Ďalší Slovák si zasadne oproti mne. Uvidíme, aké je to s jeho znalosťami. Poďme ho však najprv nájsť. Je to Slovák s číslom 8. Osmička. Ahoj, čau. Do stoličky si zasadol Jakub. Jakub je z Bratislavy, vítaj. Dobrý deň. Ahoj. Mám tu napísané, že sa chceš stať právnikom. Áno, je to tak, je to tak. Si pripravený sa dlho do noci učiť zákony a tak ďalej na vysokej škole, lebo zo pár kamarátov to dokončilo a videl som, koľko je s tým roboty. No hej, som pripravený. Dejepis a tieto veci, história. Ovládam. Výborne, hráš futbal a snowboarduješ. Hej. Futbal sa dá hrať kedykoľvek. Pred chvíľkou sme mali otázku o snowboardiakoch, takže to by si asi vedel, film povinné čítanie, hej. Povinné pozeranie. Dobre, ja si myslím, že nebudeme sa zbytočne vykecávať. Ideme hrať? Áno. Aký účet si nám doniesol? Účet za tričko. Za tričko. Dobre, je to tak, je to v poriadku. Ideme súťažiť. Nech sa páči. Jakub, jedno z väčších slovenských miest je Spišská Nová Ves. Samozrejme, je to Spišská Nová Ves. Dneska nám skartovačka. Tak. A je to. A máš po tričku? Vítaj v hre. Poďme sa pozrieť na prvú tému. Nebudeme to naťahovať. Šport. Berieme. Samozrejme. 2000, pravidlá sú jasné. Poprosím otázku. Vhadzovanie puku medzi dvoch hokejistov sa volá bully alebo set? Je to bully, jednotka. Označme jednotku. Z tónu tvojho vlasu chápem, že je ti to všetko jasné. Je to bully. Samozrejme. Publikum už tlieska, ešte sa aj nič nedeje. Musíme sa dostať do jeho tempa. Máš hodinky, 2000 korún. Poďme na ďalšiu tému. Móda. Berieme. Aký bude tvoj vklad? 2000. 2000 korún. Ležerný tón tvojho hlasu nám dáva náznak, že sa dostaneš asi ďaleko, alebo minimálne, že si dosť veríš. Poďme teda na to, otázka za 4000 korún. V veľmi krátkej sukni hovoríme minisukňa, midisukňa, maxisukňa. Je to opäť jednotka, minisukňa. Označme jednotku. Publikum zase tlieska, je to tak, je to minisukňa. 4000 korún, zatiaľ nám to celkom pekne odsýpa. Ty si získal Walkman, peniaze pekne odozdáme škole. Pokračujeme ďalej, ďalšia téma. Všedný deň. Berieme. Aký bude vklad? 4000. 4000. 8000 výhra. Discman k tomu. Poprosím otázku. Prvý občiansky preukaz sa vydáva pri dovršení 10 rokov, 12 rokov, 13 rokov alebo 15 rokov. Je to možno 4-15 rokov. Označím? Áno, štvorku. Označme štvorku. Koľko máš rokov, Jakub? 13. Ešte nemáš občiansky? Nie. Tak asi ti už nezostáva nič iné, len tá 15, je to 15 rokov, samozrejme. Discman a 8000 korunové vylepšenie rozpočtu tvojej bratislavskej školy. No a samozrejme právo pokračovať v hre 5. témou. Prírodné vedy. Berieme. Dobre, po blavácky, bereme. Vklad 7000. 7000. Nech ti aspoň niečo zostane. 15 000 výhra, mobilný telefón, tvoja súkromná výhra po odpovedi na otázku číslo 5. Chemická značka železa je?
AU, XE, FE, TI alebo CA. Je to možnosť 3, FE. Označím? Áno. Označme trojku. Keď tvrdíš, že FE je železo, čo sú tie ostatné? Neviem. Tak AU. Aurum, zlato. Áno. CA, vápnik. TI, titán. A že by to XE bolo železo? Nie, XE je xenon, železo je FE, samozrejme. 15 000, mobilný telefón. Jakub, keďže si z Bratislavy, predpokladám, že niekto bol ochotný merať cestu sem do slovenskej televízie. Príď sa na teba pozrieť. Kto? Kamaráti Máťo a Míšo. Máťo a Míšo, ty si? Míšo. Míšo, ahoj. Dobrý. No čo tento Jakub, prečo je taký sebaistý? Fakt toho toľko vie? Naozaj. Samé jednotky má? No. Určite. Olympiády, všetky tieto veci dáva? Normálne? Aj pochváli škola, aj všetko? Všetko. A učiteľky ho majú radi, hej? Niektoré, hej, niektoré nie. A tie, čo ho nemajú radi, tiež mu dávajú jednotky? Určite. Lebo to je dôkaz, že niečo vie, že aj napriek Však tomu... Všetko vie. A viac nemôže vedieť. No dobre, Jakub, tak Míšo ťa tu vychválil. No. Poď nám prosím ťa ďalej dokazovať, že je to pravda. Poď nám to dokázať napríklad aj na 6. téme. Touto témou sú jedlá a nápoje. Berieme a vklad 10 000. 10 000 korún. 25 000 výhra, bicykel, tvoja osobná výhra. Ak prehráš, dostane ti 5 000 a Discman. Môže byť, nie? Hej. Alebo nie? Môže byť. Radšej tých 90 Radšej ideme počítač a tak ďalej. ďalej. Dobre. Poďme na 6. otázku. Odborník na ochutnávanie nápojov a potravín sa nazýva dezertér, degustátor, dekoratér, dizajnér, deciliter alebo dabler. No tak deciliter to nie. Ani dizajner, ani dekorátor. Dezertér to tiež nie. Označíme 2, degustátor. Označme 2, degustátor. Čo tie ostatné možnosti? Dezertér? To je vyradený vojak, myslím, že. Utečenec, vlastne, ktorý sa Utečenec. rozhodne sám na vlastnú pesť odísť z armády. Dekoratér, Dekoruje niečo. dekoruje, dizajnér, Dizajn niečo. deciliter je samozrejme jednotka objemu. A Dabler. dabuje nejaké To je seriály. taká slovenská, ale používa sa to skôr ako náhrada, keď ide herec do nejakej nebezpečnej situácie. Radšej ide za neho jeho dabler. Samozrejme ochutnávať, že degustátor. Keby som toto slovo nepoznal, asi sa na to snažím nejako prísť, nejakým rozkladom tých slov a nie je to celkom podľa môjho gusta, podľa mojej chuti. Degustovať, ochutnávať, nejaké takéto spojenie by som tam asi našiel. Ty si ho našiel možno nejako inak, každopádne ti to vynieslo 25 000 korún na bicykel a možnosť pokračovať ďalej. Poďme teda na tému číslo 7. Jakub, história. Berieme Ako doma, budúci právnik. vklad 17 000. 17 000. Výborne. 42 000 môžeš vyhrať. 8 000 ti zostane, ak sa ti nepodarí správne odpovedať. Čomu teda ja osobne neverím, ale poďme sa na to pozrieť, poďme to skúsiť. 7. otázka. William Tell je národný hrdina. V Nemecku, v Taliansku, vo Švajčiarsku, v Belgicku, v Holandsku, v Dánsku, USA. Je to národný hrdina vo Švajčiarsku, možnosť 3. Označím? Áno. Označme 3. Kamarát Míšo, čo ty na to? Podľa mňa je to tiež vo Švajčiarsku. A ten chalan vedľa teba tak kýve hlavou. Aj ty?
Pokyv. Áno? Tak ste tu traja a ja sa k vám pridávam, je to naozaj vo Švajčiarsku. 42 000 korún, fotoaparát pre 13-ročného budúceho právnika z Bratislavy. 7. otázka. Tam si sa zastavil, ale iba pre dnešok, pretože nie je všetkým dňom koniec. Uvidíme sa na budúci týždeň v nedeľu. Budeme pokračovať 8. témou. No ja verím, že to dotiahneme naozaj na tú 11. Teším sa na teba, Jakub. Lúčim sa s tebou, maj sa pekne. Ďakujem. Lúčim sa aj s vami tu v štúdiu, majte sa. A takisto s vami pri televíznych obrazovkách. Dovidenia na budúcu nedeľu pri Superkvíze Junior. Dobrý deň, vítam vás pri súťažnej hre Superkvíz Junior, kde si postupne predstavujeme budúcu intelektuálnu elitu Slovenska. Jedného jej dúfam, že budúceho zástupcu mám už aj pred sebou. Vítaj, Jakub. Dobrý deň. Dobrý deň. Jakub, si z Bratislavy, máš 13 rokov, hráš futbal, snowboarduješ a chceš byť právnikom. Áno. Veľmi v skrátke informácie. Takýmto tónom si sa so mnou rozprával už v minulej relácii, poďme ďalej, áno, je to v poriadku. A takýmto štýlom si sa dostal až na 7. otázku. Máš 42 000 korún, fotoaparát a máš právo pokračovať ďalej v hre. Pripravoval si sa nejak od minulého týždňa, alebo si len oddychoval? Nie, ja som oddychoval. Proste už si nadúpaný a už netreba to nejak s tým nič robiť, len to treba nechať rozležať, hej? Nejako tak, dobre. Môžeme teda pokračovať ďalej, alebo Môžeme pokračovať chceš mi nejaké ďalej. svoje zážitky, ktoré sa ti stali za tento týždeň porozprávať? No, nič sa mi nestalo. Nič. Dobre. Tak potom aj tak môžeme. Tak poďme teda na tému číslo 8. Jakub, zemepis. Beriem a vklad 27 000. 27 000 korún. To už sú celkom zaujímavé sumy, o ktoré tu teraz hráme. Vyhrať môže 69 000 a minivežu. Pozrime sa teda na otázku. Sopka väzu sa nachádza v Maroku, na Islande, v Austrálii, v Argentíne, v Peru, v Japonsku, v Grécku alebo v Taliansku. Z týchto možností je to možnosť 8 v Taliansku. Mám ju označiť? Áno. Označme 8. Predpokladám, že si niekoho priviedol sem dnes, aby ťa podporil. Kto to je? Sú to kamaráti Míšo a Máťo. Ahoj, Míšo. Čau. Nachádza sa sopka väzu v Taliansku? Áno, nachádza. Ty to vieš, aj ty to vieš. Na tebe som videl, že už sa len čakal na tú možnosť, kedy sa tam objaví. Prišla až ako posledná pri sedmičke, si už bol taký neistý, že či je to v poriadku. Ale je to samozrejme v poriadku, je to v Taliansku, máš 69 000 korún, máš minivežu. Ďalšiu vec, ktorú si získal, je aj možnosť pokračovať v hre, a to témou číslo 9. Jakub, 9. téma vesmír. Beriem tému a vklad 31 000. 31 000. 100 000. Bude tvoja výhra, ak sa ti podarí správne odpovedať. Získaš tiež video, ktoré si potom budeš môcť nechať. Tie peniaze, ako už minulo sme hovorili, bohužiaľ pôjdu do tvojej školy, ale tak zase určite z toho niečo budeš mať aj ty. Ak prehráš, budeš mať 38 000 za fotoaparát, čo tiež vôbec nie je zlá výhra.
Myslím si, že už teraz môžeš byť so sebou spokojný. Takže v pokoji, v kľude, poďme na 9. otázku. Najväčším mesiacom v slnečnej sústave je Io, Titán, Triton, Európa, Demios, Kalisto, Mesiac, Ganymedes alebo Phobos. Viem, že najväčší mesiac v slnečnej sústave je mesiac Jupitera. A teraz neviem, či to je Európa alebo Ganymedes. Označme možno 4 Európa. Áno, označíme 4 Európa. Dobre, si rozhodnutý tak, ako si bol pevne rozhodnutý pri väčšine odpovedí. Ja sa ťa teda ešte naposledy každopádne spýtam. Mám označiť číslo 4 Európa? Áno. Označme 4. Premýšľal si medzi Európou a Ganymedesom? Áno. Ganymedom. Vedel si, že tento mesiac je mesiacom Jupitera? Skúsme sa ešte raz opýtať Michala, čo si o tom myslí on. Michal, myslíš, že najväčším mesiacom v slnečnej sústave je Európa? To neviem. Nevieš. Michal nevie. Ty si už tiež nie taký istý, ako si bol predtým. Je to mesiac Ganymedes. Mal si pravdu, je mesiacom Jupitera. Túto informáciu si mal správnu. Však z 2 typov bol nesprávny. 38 000 fotoaparát, to všetko si prinesieš so sebou z tejto súťaže. Si myslím, že na 9. otázke odchádzať môžeš naozaj so vstýčenou hlavou. Ďakujem ti za účasť, Jakub. Aj sa pekne.